Porovnávať rodinu Šimečkovcov s ich mimovládnym subjektom Projekt Fórum, okolo ktorého sú závažné podozrenia a otázky týkajúce sa nakladania s verejnými financiami, kde je vedené trestné stíhanie a prebieha exekúcia zo strany Európskej prokuratúry, kde sa roky zneužívali dotácie od štátu pre svoje vlastné obohatenie a kde financie nešli na účely, na ktoré mali ísť, kde sa falšovali bankové výpisy, kde sa dávali preplácať dvojmo či trojmo faktúry, kde sa z týchto verejných financií platili paušály za telefóny celej rodiny, vrátane 29-ročného Michala Šimečku, kde sa prijímali a vyplácali pofiderným spôsobom pôžičky s agentúrou Smer, ktoré je samostatný právny subjekt s vlastnou podnikateľskou činnosťou a ktorá generuje zisk, vedie riadne svoje účtovníctvo, ako to zákon káže, má ho transparentné a v poriadku. Premiérov syn je platený za svoje poskytnuté služby a všetko je riadne zdokladované. To skutočne chce niekto tieto dve úplne diametrálne odlišné veci porovnávať?